Maroš Čorba s časom 6.43. Na treťom mieste na stupne víťazov sa postaví s časom 6.42 Mirko Čečík. Na druhé miesto sa postaví s časom 6.26 Adam Spišák. A na prvé miesto s časom 6.01, to znamená 25 sekúnd, to nám dal druhému Tomáš Vosika, veľký potlesk. Môj sused z Požiarnej ulice. Veľký športovec, veľký futbalista. A vidím, že aj bicykel nie je cudzí. Takže, decká, boli ste veľmi šikovní. A musím povedať, že v tejto kategórii aj veľmi vyrovnaní. A všetci z jednej triedy. Takže urobím krásne fotočky, aby boli spomienky na dnešnú súťaž. Espera, odmontujem a si ho dám na bicykel. Ešte stále upozorňujeme, aby deti nezabudli na pitný režim, ani rodičia, ani starí rodičia. Presne tak, na zdravíčko.